Dobre, čiže keby sme zobrali ako príklad naše dva zásobníky kvapaliny, linearizovaný model. Čiže čo všetko tam budeme robiť? Čiže u zásobníkov kvapaliny sme mali Ačko bola matica 2x2, Bčko bol takýto vektor a Cčko sme mali, druhý zásobník bol riadený, čiže takýto vektor. Konkrétne čísla nás až tak nezaujímajú. Čiže čo všetko by sme museli urobiť? Čiže povieme si, že chceme riadiť, čo ja viem, na čas regulácie 10 s preregulovaním 10%. Áno, čiže vieme z toho maximálne preregulovanie čas regulácie, z nich si vyrátame relatívne tlmenie, vlastnú frekvenciu, póly pre regulátor a uložíme ich. Áno, dáme si do KC, prípadne si urobíme aj doprednú časť. Keď tu mám čas 10, tak si povedzme, že pozorovateľ si dáme s časovou konštantou 1. Áno. Keďže máme dva stavy, tak si zoberiem Butterworthov design druhého rádu, 1, odmocí nás 2, 1. No a uložíme si korene tohto polinómu, si vypočítame zosilnenie označené tu na L, to je KF, ktoré dorobíme z transponovaného Ačka a Cčka. Ano, čiže zoberieme transponované KF. Dobre, čiže čo máme ďalej? Už to iba nakreslíme. Ano, čiže máme tu ten náš stavový opis odchýlkových premenných, z neho výstup a vstup idú do pozorovateľa. Pozorovateľ nám vráti odhadovaný výstup, odhadovaný stav a odhadovaný stav sa berie do stavovej spätnej väzby minus k krát u, no minus, a plus tu máme dopredný regulátor fungujúci na regulačnej odchýlke, žiadaná minus ustálená, sa zosilní a pripočíta. A ak to chceme ukázať v hladinách a prietokoch, tak tam musíme potom pripočítať hodnotu ustalených stavov a ustalených prietokov. Čiže vidíme, keď si pozriete, tu vidíme skutočné a odhadované stavy, čiže naozaj za pár sekúnd tam to dokonverguje u obi dvoch stavov a tento druhý stav je výstup a ten riadíme na žiadanú veličinu. Dobre. Keby sme mali nelineárny model, tak u nelineárneho modelu sme zistili, že potrebujeme doplniť integračnú činnosť, aby nám to išlo na žiadanú veličinu, a potrebujeme pozorovateľ poruchy, aby nám stavy išli na skutočné stavy. Čiže to musíme teraz do toho dorobiť. Čiže ako to bolo? Keď sme mali stavovú spätnú väzbu, čiže ešte raz x derivované, bolo ax plus b a uvažovali sme nejakú poruchu u plus d a y bolo cx. Čiže ako sme tam urobili integračnú činnosť, čo sme povedali? Sme si tam definovali nejaké dodatočné stavy. Ako boli definované tie dodatočné stavy? Čím? Prvá otázka, koľko ich bolo, a druhá, že ako boli definované. Čo hovoria vaše poznámky? Čiže hľadáme stavový regulátor s integračnou činnosťou. Tí, čo majú iba vybrané papiere, tak tí to majú ťažké, že Peter? A má aj celé.
Čiže stavový regulátor s integračnou činnosťou. Až po ňom bol pozorovač poruchy. Pozorovať ešte ďalej musíte ísť dopredu. Ešte viac dopredu. No, a kde to bolo, kde to začalo? Pozorovať za cvičenie. Aha, dobre. Našli moji rádcové? Nenašli. Nenašli. Bude pyšná princezna, čo skoro, tak sa pripravte. Ako tam král chodí a zisťuje. Áno, dobre, ale ešte predtým ten rozšírený, a tu sme to niekde rozšírili, čiže potrebujeme vedieť, koľko ich je a aké sú. No, a až tamto dole, čo máte. Ukážte mi, kde to máte vy, kde začína integračná činnosť. Tu už tuším. Nie, ukážte. Áno, toto hľadáme. Zuzka rýchlo pozrie, kde sme my. Vy ste pozorovateľ poruchy, ešte pred ním. Ešte pred pozorovateľom, ešte. A to bolo ono, hej. Ešte to mám aj zelené. Iný zošit, toto je klasická výhovorka. Ja vôbec žiaden zošit, ja tu len tak čarbem. Hej. Čiže definovali sme si tam pomocné stavy XI, ktoré boli definované, ich derivácia ako čo? To je čo? Povedz mi to dvomi slovami. Dvomi slovami. Čo je to V minus CX? Dvomi slovami. Regulačná odchýlka. Čiže bolo to žiadaná minus C krát X. Koľko ich bolo? Tých stavov pomocných? Keďže je to definované jeho derivácia ako regulačná odchýlka, tak toľko, koľko je regulačných odchýlok, či toľko, koľko je výstupov. No, čiže XI je z R NY, to nazvem. Dobre. Čiže toto sme urobili a teraz sme z tohto urobili rozšírený stavový opis. A ten rozšírený stavový opis bol, že X a XI s deriváciou bude niečo krát X a XI plus niečo krát U a plus niečo krát D a plus niečo krát dvojité V to bolo. Čiže v tej prvej rovnici pri X je Ačko, pri XI tu nie je nič, pri Učku je B, pri Dčku je B a pri dvojitom V nie je nič. A v druhej rovnici, to je táto, bolo akurát dvojité V, čiže sem si dáme I a tu je minus CX, čiže minus CX a ostatné boli nuly. A povedali sme, že toto bude nejaká matica, čo je A, to A, C si označím a B, C. Ostatné ma nezaujímajú. Čiže urobili sme si regulátor, vypočítali sme si regulátor KF na základe place z A, C, B, C. Koľko tam bude pólov? Koľko máme stavov? Tu sme mali koľko stavov u nás v tých zásobníkoch? Pomocka, hej? 2 a tu sme mali koľko výstupov, čiže koľko stavov? Máme jeden výstup, takže jeden, čiže 3 stavy dokopy, čiže 3 póly. 2 tie, ktoré sme mali predtým a jeden niekam pustíme doľava. Dobre, čiže tu budú póly. Tie tri póly, ktoré sme si zvolili. Dobre. A keď dostaneme toto, nie KF, pardon. Toto je čo? To je blbosť, KC. A dám ho s nejakou vlnovkou, lebo ide z týchto. A z toho KC, potom to KC rozbijeme na KC a KI. Ano, tie dva budú
spätná väzba a tretí bude integrátor. A povedali sme, že U bude potom mínus KC krát X a mínus KI krát integrál regulačnej odchýlky. Čiže to bola stavová spätná väzba. Teraz ale potrebujeme tam dať nie stavy, ale odhadované stavy. Čiže toto sa nám tu zmení. To keď to celé dorobíme, tak zrazu tu bude toto. A teraz poďme robiť tú druhú časť. Čiže pozorovateľ poruchy, ako vyzeral ten? U pozorovateľa poruchy to potrebujete zase pár stran nalistovať. Čiže zase sme mali x derivované je ax plus b u plus d. A teda y je cx. Ale tú poruchu sme mali ako definovanú? Nie. Tam sme si povedali tzv. Generátor poruchy. Keď napríklad porucha je konštantná, sme si povedali, že budeme mať nové stavy xd a teda d bude nejaké cd krát xd. Čiže otázka číslo 1, koľko bude poruch je toľko, koľko je vstupov. Áno, U plus D. Čiže poruch má taký istý rozmer porucha ako vstup. Čiže kým tu na tých XI bolo počet výstupov, tak poruch budeme mať stiahnuté na počet vstupov. A tu sme mali niečo takéto. AD krát XD. Našli ste? Čo ja viem pre to, čo budeme mať najčastejšie používané, ak budeme mať uvažovať konštantnú poruchu, tak sme povedali, že AD bude 0. Že toto x derivované d je 0 a d bude xd, čiže cd bude jednotka. Čiže teraz sme opäť spojili tieto dve reprezentácie dohromady, čiže urobili sme x derivované a x poruchové derivované. Bude niečo krát xxd plus niečo krát U. Čiže čo bude v tej prvej rovnici? X derivované je A krát X. A tu na tá finta, znova si uspomeňme, Dčko. Dčko je CD krát XD. Čiže tu bude BCD. No B krát CD krát X plus B krát U a XD derivované je tuna, je AD krát XD, čiže nič krát X a AD krát XD a nič krát U. Čiže toto si nazvem nejaké A pozorovateľa a B pozorovateľa. Čiže ku každému z nich, je to stále ten istý proces, ale ku každému z nich urobíme nové matice A, B veľké. Bude závisieť, či je to na stavovú spätnú väzbu alebo na pozorovateľ. A ku tomuto, čiže urobíme si nejaké L je place z A O transponované a ešte CO mi tu chýba. CO transponované a poly. Koľko je CO? Pomôžte mi. Musí byť Y rovná sa to CO krát tie naše stavy X a XD. No. A máme Y je C krát X. Čiže to je C krát X plus 0 krát XD. No, to je táto rovnica. Čiže toto je CO. Čiže dostaneme L-ko a z L-ka vyťahneme KF je L transponované.
neviem, či som to prepočula, alebo no, asi najskôr prepočula, že to tá CO matica teda reprezentuje. Čiže ešte raz, tá CO matica, matica C je vždy medzi Y a stavom. Medzi výstupom a stavom. Naše stavy, keď to celé spojím, sú X a XD. Áno, čiže niečo krát toto. Ale my vieme, že náš výstup je daný ako C krát X. Čiže je to C krát X plus nič krát XD. Neviem, či som odpovedal na vašu otázku. Už asi rozumiem, že tá celá matica je potom pre tú... Pre ten rozšírený stav. Aj s poruchou. Lebo aj toto tu je rozšírený stav aj s poruchou. A BO nepotrebujeme, lebo na pozorovateľ stačí A a C. Čiže máme L-ko, máme KF a to KF teoreticky by som ho mohol rozbiť KF s vlnovkou na pôvodné KF a na nejaké K poruchy. Keby som chcel, ale je mi to relatívne jedno, čiže pozrime sa, čo som schoval. Čo je toto? Toto je tá druhá časť. Áno. Toto je tá druhá časť, táto spodná. No, čiže rozšírili sme si to na A, B, C, D, A, D je A, O a C 0 je C, O. Urobíme si z toho K, F. Urobíme si, to som zabudol, niekde by tu mal byť ešte pozorovateľ schovaný. Čiže urobíme si z toho pozorovateľ, čiže x nejaké s vlnovkou, s deriváciou je a o krát x s vlnovkou plus b o krát u plus k f s vlnovkou krát y minus c krát x s vlnovkou. Kde ten x s vlnovkou je odhad x a xd. Áno, čiže z toho x s vlnovkou, keď ho budeme mať z tejto rovnice, tak ono to bude obsahovať x so zobákom a xd so zobákom. A z neho to x so zobákom šťastne použijeme tu. A XD, keďže CD obyčajne bude jednotka, tak to XD bude priamo porucha. Čiže z pozorovateľa, z tohto celého, navrhneme KF, implementujeme túto časť a z nej dostaneme odhadované stavy. Toto je tá horná časť. Čiže urobíme stavovú spätnú väzbu ACBC, to je to, čo sme mali tu. Vypočítame cez place, vypočítame KC, rozdelíme ho na pôvodné KC a integračné a dosadíme tam ten zobáčikový stav. Tu nás sú integračné stavy, čiže to je integrál Ečka. A mám tu ešte, keďže tu je U plus D, tak ja som si sem dal, že odčítam si Dčko odtiaľ. Ale je to úplne jedno, keby to tu nebolo, tak tento integrál sa o to postará, že on si dointegruje to Dčko tam. Lebo on bude dovtedy stúpať a klesať, až kým to nebude správne. No, čiže pre ten náš systém s dvomi zásobníkmi urobíme opäť to isté. Čiže najprv si naplním novú maticu A, novú maticu B. To je toto. Toto a toto. Ano. Čiže je tam Ačko, vedľa neho sú dve nuly. Áno, to sú tieto dve nuly. Potom je minus Cčko a potom je jedna nula. Minus Cčko, toto je blbosť. Minus Cčko a jedna nula. Áno, Bčko je B a nula. A vidíte, pridám si sem jeden rýchly pól S plus 10. Áno, čiže minus 10. Lebo vieme, že tie naše pôvodné póly tie išli niekam okolo jednotky, boli dominantné. Vypočítam káčko, vytiahnem z neho stavovú spätnú väzbu a integračnú časť.
Rozmýšľam, čo mám toto tu na. Je tam, toto je tá stavová spätná väzba, toto bude, to je minus k krát x minus d. To, z tohto bude to minus d, minus 1 krát d, lebo bude mať tri odhadované stavy. Dva normálne a jednu poruchu. Čiže není to tam nutné, ale dal som si to tam. Čo je toto? Toto je simulinková schéma pozorovateľa. No, čiže simulinková schéma tejto diferenciálnej rovnice. Čiže niekde vidím AO krát X. Ano, tu sa nachádza X odhadované. Čiže AO krát X plus BO krát U plus KF krát Y minus Y odhadované. A keď ho celý schovám, tak dostanem toto. Tu je ten naprogramovaný pozorovateľ. A vidíte, čiže odtiaľ to idú tri stavy. X1, X2 a porucha. A preto tam je, keď to vynásobím s tým KC, ktoré malo tri zložky, KC0, KC1 a 1, tak vlastne tam dostanem KC0 krát X1 plus KC1 krát X2 plus D. No a to celé odčítam, tu na je mínus, to celé odčítam od integračnej časti a od ustaleného stavu. Nemusel by som to sem dávať, ten ustalený stav, ale potom by mi chvíľku trvalo, kým by nabehol regulátor na správnu hodnotu. No a aby sme videli, že to funguje, tak na výstupe je pridaný šum. No a výstup potom ide, tento zašumený výstup ide do pozorovateľa. Čiže vidíte, že stavová spätná väzba je iba z odhadovaných stavov, nie z týchto skutočných stavov, ktoré v skutočnosti nemeriame. No a ako to vyzerá? Čiže vidíte, že regulátor je relatívne silný, lebo to riadenie dosť kmitá, čiže možno by sme sa mohli pohrať troška s pólmi a potlačiť ich viacej doprava, keby sme chceli opatrnejšie, ale na druhej strane, no tieto divné prekmity, podkmity sú dané tým, že nám najprv musí skonvergovať pozorovateľ. No, čiže tomuto chvíľku trvalo, kým došiel, ale už asi odtiaľ to už sú približne rovnaké odhadovaný a pozorovaný stav a potom už to riadi. Tu na už to vidíme, že to riadi pekne. A toto zelené je porucha. Čiže teoreticky by to malo byť nula, keby sme všetko presne poznali, ale aj to niekam skonvergovalo. No, čiže to je celý výsledok, keď to dáme všetko dokopy.